Zdravím vás u nového videa ze hry Roblox Brookhaven. Já vím, nenatáčel jsem kus videa, bo jsem si čekal na tento vianočný update. A máme tu plno toho. Takže já se na to fakt těším, jako malé děcko. Já nevím, čo robím, ale prostě, akože škoda, že to není Christmas candy corn, například. Merry Christmas, Happy Holidays. Takže, dobre. Tu je slonček ako furt. Tu je proste furt, ale musíme si pridelať tento skin, ale na to jedno, pretože si pridelám nejaké vianočné. Máme tu nejaké oblečenie vianočné, alebo tak? Nie. Musím napísať Christmas. Musím toto napríklad, no, neviem, Mikuláš. Christmas. No. Dobre, to asi nie toto, ale záme napríklad toto, Mikuláš, čo nám dáš? Adanko, idem do obchodu. No, takže, tak si necháme toto, to je jedno. To je proste, to je prdeli, tak. A tu niečo není vianočné. Zas nič. Počkaj, Santa. Ideme Santa. Dáme vianočnú čapicu. Tak ideme do Burger Kingu, alebo tak. Oh my god, kamo, to je tá ona, to Open Burger Barn. To je oné, to je pridelené, viete, čo tam bolo? Bože, jak to volá. Big Cheese, $5. Okay. Dobre, tak dáme si tu niečo, kamo. A to bolo pridelené, tá reštaurácia, alebo čo to bolo? Neviem, čo to bolo. Ty vole. Dobre, to musíme zahodiť, teraz ideme preč. A máme tu všade stromčeky, všade darčeky a neviem čo ešte. A niečo je tu dole, som zistil, takže ideme napríklad sem. Do tohto musíte ísť, do tohto. Kámo. Ukáž? Okay. Musíte na toto kliknúť. Dom Station. Tu sa vám otvorí. Poďte sem. Vážne na toto video dáte like a odber. To za to stojí. Sorry. No tak tu potom asi není nič, to je jedno. Tak to je jedno, kámo. Proste. Nie, to sa úplne. No prdele. Ideme sa pozrieť na tie sánky. Ako? Sánky, poďte sem. Kde ste? Oh my god. Okay. Ne, nie sú, ale dělám si prdelka. Tak, Santa's Lake. Oh my god, a to býva. Čo som povedal? To býva furt. Strašne cool, to je ako fakt. Díky za vianočný update, kamo. A samé tu máte, keď proste vám to idem ukázať. Proste keď si tu postavíte napríklad nejaký barák.
tak proste tak sa vám dá tam niečo, vianočné nejaké darčeky alebo tak. Mám strach z výšaka. A teraz som povedala, ani som nevedela. Dobre. Takže asi si postavíme tú pekárňu. Bo čo viem čo. Čakaj, kde je tá pekárňa? Tuto je, hen. Není tu niečo? Čo? Nie. Dostaneme sa Santa's pekárňu. OK. No, tak toto býva tu furt, hej. Proste, keď si postavíte nejaký barák, tak máte darčeky, neviem, lízatka, cukrovinky. Hocičo proste. Santa's Workshop. OK, to môžeme natočiť niekedy, keď ešte bude tento update, nejaký speciálny o Brookgameu, tento Santa. Proste Santa speciál. Ne? Santa speciál. Dáme si Santa speciál dokedy. Možno to bude zajtra, neviem, kedy to vyjde, ale možno zajtra. Hej? Kámo, takže asi pre tento update to bolo všetko. Zaneste like, odber a zatiaľ čus.